Ahojte. V prvom rade sa ospravedlňujem za neporiadok, lebo ja som od malička veľmi neporiadny človek a veľmi chaotický človek. Neukazujem neporiadok, za nehovorím. Aha, neviem. Takže na chvíľu si zahrám Age of Empire. Čo je? Som Španielka. Aha, super. Je to ako stará hra, alebo staršia verzia. Tak mňa to proste tak baví ľuďom dávať úlohy. Ja si tu väčšinou dám aj rýchlu stavbu, lebo sa mi nechce čakať a proste takýto, neviem, ako to nazvať, virtuálny život ma baví. Hrala som kedysi aj City Girl Life. Ale už mi tá hra veľmi nejde, ako nefunguje, takže Age of Empire. Hry veľmi nehrám. Teraz tak vo videu. No, občas si zahraš, nie ten Age of Empire. To hej. Dám si tu postaviť domy. Mne toto hrozne stále žerie nervy. Koľko aj klikne všetko, furt to isté povie. Ja ti rada robím nervy. Áno, šikovnica. Dobre, čiže dala som postaviť domy. Tam tie počky kotko dakajú. To ja neviem, čo za zviera, to je krocan. No, to je moriak. Aha. Neviem. Robím si ďalších ľudí. Nikonica. Nedostatok jídla. Dobre, dáme ich na niektoré na viničky. Spravíme polia. Čo ti polia dávaš len tak, ak ti príde? Hej. Cikonica. Dobre. Pošlem tu týchto na zlato. Kde pošlem týchto na kameň? Zabijeme šviňu. Idem. Jalovice, či čo to je? Jalovica to je krava. Krava? No. To nevyzerá to jak krava. Vyzerá to jak divá sviňa. Jalovica je, viem po slovensky, jalovica ako krava. Vidíš, že ako mladá krava, asi, neviem. Toto je po česky, ne? Čo? Toto je po česky, ne jalovice. Hej. Ja neviem, čo to je. Ide. Dobre, to mi nič nerobí. Čo mi nič nerobíš, sa nehambíš? Dejte. Ja, že už čo filmuješ? Nie, ja filmujem, dejte. Čiže potrebujem drevo. Mám len 358 dreva. Chcela by som postaviť aj nejaké budovy. Potrebovala by som sa dostať do ako keby novšej doby, alebo ako to nazvať. Tak si tu postavím aj obchodík. Zadám kód na drevo. Potrebujem knižnicu. Čo, ešte nemám kostol? Tak, budem mať aj kostol. Idem. Ja aj kam idem? Neviem. Do mora? Do mora idem, no a potom pôjdem loviť ryby. No ty, alebo tvoji chudáci ľudia, že?
No, ulovte ďalšiu svinu. Idem. Ty čo nič nerobíš? Strašné. Idem. Tak, potrebujem. Všetkého chcem mať veľa. Ďalšia divá svinia. Počkaj, pošlem aj toho na divú svinu. Neviem, čo je nejaké blúdy, ktoré si kúpim. Nedostatok dreva. Robím si ešte ľudí. Čiže môžem ísť do novejšej doby? Nemôžem, nemám dosť jedla. Tu zabijem srnku. Čikovnica. Chudák srnka. Čo je tým? Áno. Čikovnica. Jaguár. Taký pekný jaguár a musel zomrieť, lebo napáda ľudí. Ejte. Srnku. Zabíte srnku. Že by som mala mäso. A čo bolo? Takto dačo postavil. Super. Tak, môžete mi stiažiť kameň. Si dostávaj ten dom. Nejde. To čo je? Čo? Čo robia? Nič, no tak, že by som mala vojakov. Aha. Musím dať ťažiť drevo. Čikovnica. Nás pamäť pozná. Čo je tým? Áno. Čikovnica. Kde som? Už som v novej dobe. Tak, pôjdete mi na drevo. Talár! Presto! Čo znamená talár? Čo ja viem? Čikovnica. No. Takže tak pekne mi... Nejde. Nejde. Pracujú. A to bude ako dlho si trvať? Kým nevyhrám. A jak vyhráš? Že mi tu napíšu Jovin. Čikovnica. To je sila, že... Keď ich už prestane baviť počítač, že proste, že so mnou hrá, aj tak nebojujeme, lebo proste ja nerada tak bojujem, bo som, neviem, proste je to dosť stresujúce pre mňa, radšej mám taký len proste virtuálny život. Stávanie a tak, zabíjanie svíň, či čo to je? Jalovice. Tak potom to počítač prestane baviť a napíšem mi Juvin. Čiže vyhrala si a potom ako bude koniec, keď bude celý happy. No tak už 9 minút nahrávame, takže si uvaží 10 minút, a to neviem, to nevyzerá asi nakoniec hry ešte, či? No tak ešte sa tu popozeráme, tu sú proste zelení, gotové, to bude Egypt, nie Turci. Tu sú divé svine. Oni tu majú vojakov. Kopec kňazov. A to sa nedá označiť, to tento... Priateľ. Priateľ. Aha. Zvuky svín. No.
Tu vlastne potom tu hľadám, že kde sú ryby, to sú také... Aké farby sú? Neviem, som trošku farboslepá. Dajme tomu, že sivé bodky na mape. Potom, keď je jedlo, tak je takej, akože zvieratá. Tak je tuším takej... aké tu je farby? Svetlozelenej. Kameň sivá farba a zlato samozrejme žltá farba. Takže tu mám mapu, tu dám, že kto nič nerobí. Polia. Si môžem kúpiť, neviem čo to je, ale proste si to poklikám. Nedostatek zlata, dobre. Tak, zlato. To tu tiež dám. Kam pošlem ju loviť ryby? Neviem, kde ich až bude odnášať, ale je mi to jedno. Viete. Pošlem všetkých na jeden strom. Viete. To dám pole. Všetkých pošlem na zlato. To keď tak zamočí, tak to je akože na poli sú. Poľo. Jak to povedať dobre? Pole. Pole. Rikovica. Takže nedostatok jedla. Tak máme tu ešte nejakú svinu. Či nám len polia? Tu ich pošlem. Dám postaviť mlyn a zabijú mi tú svinu. Bude z toho 340 mesa. Takže, ale zatiaľ.